pekný večer prajeme. Pekný večer. Pekný večer. Dobrý deň, dámy a páni, vy tu v štúdiu, vážení hostia aj pri televíznych obrazovkách. Vítajte pri finálovom kole našej súťažno-zábavnej relácie Hlavou zadnou. Prejdeme si v nej rôzne debaty a tak. No a naši diváci, vy máte ten hlas, áno. Sme tu preto, aby sme si vybrali možno budúceho ministra školstva. Do dnešného finále... Do dnešného finále o post ministerstva školstva sa vďaka vašim hlasom prebojovali bývalý hokejista pán Peter. Peter, a zo strednej školy v Pozdišovciach pani učiteľka Linda. Prepáčte, profesorka. Prepáčte, za mojich čias to boli súdružky učiteľky, dneska už asi na strednej učia pani profesorky. No. Dobre, myslím si ale, že môžeme pristúpiť rovno k súťaži. Áno. Na začiatok vám vysvetlím. Pravidlá sú jednoduché, vy ich tu určite poznáte. Každý z vás má presne 30 sekúnd na to, aby našim divákom predstavil svoj volebný program a plán. A keďže dámy majú prednosť, môže začať pani Linda. Prepáčte, ja by som len chcela povedať, že zoradiť kandidátov podľa pohlavia mi príde sexistické. Takže ja by som navrhovala také neutrálne antidiskriminačné riešenie, a to zoradiť kandidátov podľa ABCD. No a v takom prípade tiež pôjde pani Linda prvá, lebo Linda, nech sa páči. Áno, áno, ale nebude to sexistické, viete? Hej, moment, áno, pán Peter, nech sa páči. Ja mám taký dotaz. Prečo je ako P tak ďaleko za L? To vám bohužiaľ povedať neviem. Pozrite sa, ja chcem vedieť, kto o tom rozhodoval, lebo však to takto nie je normálne, hej. Však to, mne sa to ako nezdá fér, musím povedať, jak to cítim. Nie, sa mi to nezdá fér. Ak sa vám abeceda nezdá fér, tak to nie je môj problém. No čo ja mám, blondinečka? Ja ti poviem, čo je fér. Hovedo, nedajte sa. Ja som stará feministka, diváci vedia. Ja ti poviem, čo je fér. Keď každý zápas začína 0-0, hej? A nie tam jaké čo, mixnir si, ja poviem, že one na začiatku je a na konci bude X. Na konci je Z, pán Peter. Hej? Áno. Hej, Z? No vidíš? Sa to furt mení. Čo ja... Aby som povedala, že ani nie. Prepáčte, dohadovať sa o tom, či je poradie písmen v abecede férové, o tom asi dnes nerozhodneme, ak dovolíte. Pozri sa takto. Ja keď budem ministrom, hej, tak ja dám ľuďom hlasovať, aby ľudia hlasovali, im dám, aby mohli hlasovať. A oni môžu sa rozhodnúť, že napríklad nebude abeceda začínať tým, čím začína, ale napríklad na F. Napríklad, lebo aj tak je tam veľa zbytočných písmen, to vyhodíme, lebo však to sa aj tak človek nemôže za celý život naučiť. Pán Peter, budete mať svojich... Nechnevajte sa, ale... Dobre. Pán Peter dostane svojich 30 sekúnd, takže... 30 sekúnd môj. Áno. Ja, keď som hrával hokej, vždy som dostal najmenej 2 minúty. No, tak... Hej. 30 sekúnd, dobre. Tu žiaľ, nie sme na ľade a teraz je čas, aby svoj program predstavila pani Linda, keďže v tejto relácii pôjdeme v abecednom poradí ešte podľa pôvodnej starej abecedy. Nech sa páči, Linda. Ja mám absolútne jasnú predstavu, áno, o vedení rezortu školstva, na rozdiel od môjho drahého kolegu, ktorý má mlistú predstavu o tom, aj ako sa umývajú zuby. Takže... Moment! Jaké čo? Nehnevajte sa, pán kolega, ale každý veľmi dobre vie, že hokejisti sú s prepáčením povysávaní ako auto z požičovne. Dobre? Ha! Moja! Ty to nesedí, lebo ja nemám auto z požičovne. Ja mám svoje vlastné. No vidíte, tak vy máte auto a ja mám bohaté skúsenosti s vedením vyučovania. A verím, že tieto skúsenosti sa prenesú aj do vedenia celého rezortu. Takže základom mojej práce bude mať pravidelné, ale aj nepravidelné kontroly zamestnancov, áno? Prepačte, ale ako si predstavujete takéto kontroly? Nechápem. Jednoducho to bude, jednoducho. No, budú písať 5 minútovky, 10 minútovky, prepadovky, ale budú písať aj poloročné práce, áno? A budú nosiť prezúvky! Na začiatku pracovnej doby sa všetci budú prezúvať. Každý zamestnanec bude známkovaný klasicky od 1 po 5, tak sa im bude vypočítavať aj plat, áno? Prepačte.
pán Peter! Čo robíš? Každý zamestnanec, ktorý bude používať telefón, tak bude skonfiškovaný a dostane ho na konci volebného obdobia. Áno. Tak. Ďakujeme, pani profesorka Linda. Profesorka. Dovolte, aby sme venovali aj ďalší čas vášmu spoluhráčovi, ak to tak môžem nazvať. Pán Peter, nech sa páči, máte svojich 30 sekúnd. Pozrite sa takto. Nám vždy tréner hovoril, že v zdravom tele zdravý puch. Duch. Pán Peter, duch. Kde? V zdravom tele zdravý duch. To je možné, to ja nemôžem tak presne povedať. U nás šatni vždy boli akože zdravé tela, všetko. Hej, ducha som tam nikdy nevidel. Ale musím teda povedať, že puch tam bol ako riadny. To je... Ja len... Beží vám čas, pán Peter? Jasné, že beží, však musím bežať. Inak aj ľudia bežia, všetci... No, to je nápad. Všetci budú musieť behať. Žiaci budú behať oblastné, skoro až regionálne majstrovstva v behu. A podľa toho, jak sa umiestnia, budú dostávať známky. Ešte máte pár sekúnd, pán Peter? Hej, tak to by som ešte dal ako ľuďom hlasovať. O tej abecede. Nie. 7 sekúnd, pán Peter. 7? Ha. 7. Slovensko! Slovensko! Eja, Slovensko! Ha! To my máme s chlapcami, to si tam aj napíš. Máme s chlapcami vyratané, to trvá presne 7 sekúnd, tento pokrik. Víš ako? Dámy a páni, toto teda boli kandidáti na post ministra školstva Slovenskej republiky, samozrejme. Ďakujeme. Nezabudnite, že len váš hlas rozhodne a ja k tomuto už len dodám, že panenka Mária, stoj pri nás. Naše scénke ste tlieskali Janke Labajovej, Jurajovi Šokovi Tabačekovi a skvelému Ferovi Žovkovi!